Je to sen mnohých mladých ľudí, ale cesta k nemu nebýva jednoduchá. Mať vlastné bývanie je zásadná otázka pre každého, kto sa chce niekde usadiť. Lenže kde na to zobrať peniaze? Obyčajne sa ponúka možnosť zobrať si hypotéku. Je to ale rozumné práve v tomto čase si brať hypotéku? Alebo predsa len je lepšie počkať nejaký čas? Ako sa bude vyvíjať trh s hypotékami počas budúceho roka napríklad? Aj na toto sa budem pýtať môjho hostia, ktorým je Peter Horčiak, úverový špecialista Simplea Financial Services. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Predtým, ako nazrieme do budúcnosti, ostaňme predsa len v prítomnosti. Aká je momentálne nálada na hypotekárnom trhu? Je veľmi pozitívna. Môžeme určite vnímať oživenie hypotekárneho trhu po tej vlastne stagnácii, ktorú sme tu mali. A keby som porovnal nejaké čísla, tak v júli sme rástli niekde okolo 5,8%. No a do konca roka by som mohli dať nejaký 10% rast. No a samozrejme, za to môže viacero faktorov. Ktoré sú to? Ďakujem za otázku. Viete čo, tých faktorov je viacero. Prvým takým dôležitým faktorom je, že Európska centrálna banka, ako regulátor európsky, tak začal so znižovaním úrokových sadzieb. To znamená, že vlastne tie banky, ktoré dneska poskytujú úrokové sadzby, tak sú zrkadlením práve tej situácii, ktorá je makroekonomickej situácie. A potom sú ďalšie faktory. Ponuka, dopyt v rámci bývania, rast miest a celková tá ekonomická situácia. Ako je to s ľuďmi? Sú, povedzme, opatrnejší, ak ide o to zobrať si hypotéku? Práve, že áno, opatrnosť určite tam je, ale zároveň je tam aj chuť po vlastnom bývaní. My Slováci sme špecifickí. My chceme vlastniť, poviem to tak, to vlastné. Trošku je to iné ako v zahraničí. A tým pádom dneska kopec Slovákov rieši to svoje vlastné bývanie. V úvode som hovoril hlavne teda o mladých ľuďoch. Aká je šanca, že vôbec si dokážu vybaviť hypotéku? Jedna vec je vybaviť hypotéku a druhá vec je mať na ňu. Čiže jedna vec je v rámci vybavenia hypotéky, tak kľudne môžu zájsť do banky a požiadať o ten úver, ale skôr je to otázka, či sú na to pripravení, či má to dostatočné príjmy, rezervy a tak ďalej. To je veľmi dôležité. Takže áno. Keby sme predsa len mali teraz pohovoriť aj o budúcnosti, lebo sme stále teraz v prítomnosti, ako predpokladáte, že sa bude vyvíjať hypotekárny trh v budúcom roku? V júni tohto roku bolo zasadnutie Európskej centrálnej banky, ktorá posledný krát znížila základnú úrokovú sadzbu na úroveň 2%. Keď sa vrátim 2 roky dozadu, to bolo vlastne v 2023, tak sme mali ten high peak, akože tá úroková sadzba bola niekde na úrovni 4,5%. Že keď sa vrátime tie 2 roky dozadu, tak banky poskytovali úvery niekde okolo 5%. 5,5%. Dneska sme niekde na úrovni 3,5%. Takže ja si myslím, ale dneska od toho júna už bolo niekoľko zasadnutí Európskej centrálnej banky a tá základná úroková sadzba zostáva nezmenená. Čiže pre mňa je to ukazovateľ, ktorý hovorí, nečakajme, že nejakým spôsobom dneska by sa tie úrokové sadzby mali meniť alebo znižovať. To bude skôr nejakým spôsobom kozmetické. Takže naozaj, ak uvažujem o hypotéke, mal by som ísť do nej čím skôr? Nečakať. Nečakať. Pokiaľ na to mám a som pripravený, určite ísť do toho. Čo ovplyvňuje tú výšku tej úrokovej sadzby pri hypotékach? Je to ponuka versus dopyt? Je to určite áno. To znamená, že my sme dneska aktuálne vo fáze, kedy stále ten dopyt je väčší ako ponuka bývania. Čiže stále tých bytov akoby, že sa stavia menej. To je jedna z vecí. Druhá z vecí je celková tá makroekonomická situácia na Slovensku. To znamená rast miest, to vplyvňujú nezamestnanosť. Takže to sú všetko faktory, ktoré do toho spadajú. To znamená, že aktuálne inak ja si myslím, že, nie že myslím, ale tá 2% základná úroková sadzba Európskej centrálnej banky je tzv. Neutrálna sadzba. To je vlastne sadzba, ktorá ani nepodporuje tú ekonomiku, ale ani nebrzdí. Čiže vlastne je to ukazovateľ, ktorý hovorí, že tá makroekonomická situácia je dobrá. Aj očakávania boli rôzne, aj keď vlastne tu bol to obchodná vojna, nazvalo obchodné rozhodnutie, že či budú udelené clá alebo neboli. Takže Európska centrálna banka to ustála a tým pádom vlastne od tej Európskej centrálnej banky sa často odzrkadľujú aj tie úrokové sadzby komerčných bank, ktoré dneska máme. Takže nemusíme čakať na nejaký zázrak, že príde na budúci rok. Aktuálne nevidím dôvod, prečo by mal nejakým výrazným spôsobom dôjsť k výraznému zníženiu úrokových sadzieb. Takže baviť sa o tom, že či budeme v tých sadzbách ako 5 rokov dozadu, niekde okolo 1%, nečakal by som.
No dobré, ale predsa len sú ľudia, teda, ktorí uvažujú o hypotéke, že do toho pôjdu. Na čo by mali mysleť najviac v prvom rade? Je tam niekoľko faktorov. A ten jeden najdôležitejší faktor je mať vytvorenú finančnú rezervu. Hej. Ísť do banky dneska nefinancujú 100% kúpnej ceny, ale zvyčajne poskytujú 80% financovanie. Takže klient, ktorý má dneska ambíciu kúpiť si vlastnú nehnuteľnosť, tak by mal mať 20% vlastných zdrojov. Veľmi jednoducho, ak kúpujem nehnuteľnosť, ktorá stojí 100 000, tak 20 000 by som mal mať. 80 000 mi dá banka. Sú tam rôzne výnimky, kde vlastne banky vedia financovať 90%, ale aj oni sú regulované, koľko tých hypoték, tých 90% môžu poskytnúť. Zvyčajne to poskytnúť práve tým mladším generáciám, mladším ročníkom do 35 rokov. Hovorili ste o rezerve, to znamená, že na aké obdobie dlhé by, povedzme, tá rezerva mala byť? Nie ide o obdobie, ale ide práve o to, či tých 20% na tú kúpu nehnuteľnosti mám. Hej? Čiže ak kúpujem nehnuteľnosť 100 000, tak tých 20 000 potrebujem. Hej? Ak kúpujem 200 000 nehnuteľnosť, tak mal by som mať 40 000. A to sú všetky tie aspekty, ktoré do toho padajú. Jedna vec je ten aspekt tej druhej rezervy, ale potom je to samozrejme aj otázka príjmov, ktoré musia byť dostatočné. Si treba uvedomiť, že klient, ktorý dneska kupuje nehnuteľnosť a berie to na hypotekárny úver, alebo teda berie si na to hypotéku, tak ju bude splácať 20 rokov. Alebo 30 rokov. Čiže je to hodne dlhé obdobie. Čiže dneska práve, že ja často využívam aj u našich klientov alebo klientov práve tú metódu, že ak dneska chceš bývať, tak poď si to vyskúšať. Ale tak, že vlastne skús odložiť mesačnú splátku niekde bokom každý mesiac. A uvidíme, či si na to pripravení alebo nie. Akú chybu teda najčastejšie robia ľudia, ktorí idú do hypotéky? No, často tí ľudia nie sú pripravení. To je najčastejšia chyba. To znamená, že riadia sa emóciou. Chcem kúpiť, vidím nehnuteľnosť. Hej. Buď vlastne som človek, ktorý si povie, že už chcem sa odsťahovať od rodičov, alebo nechcem platiť viacej nájom, chcem mať vlastné, ale on nie je na to pripravený. To znamená, rozhoduje sa emočne a často robia emočné chyby. Hej? Čiže zároveň aj tú 20% rezervu, ktorá tam je, tak často využívajú, pokiaľ je to príjem dovoliť cez rôzne drahé úvery, typu spotrebiteľský úver. Nebáme sa o nebankových úveroch a tak ďalej. Hej? Alebo si požičiavajú za drahé peniaze, proste, hej? Za drahé úroky. Takže to je jedna z chýb. Potom samozrejme je aj to, že, a to sa mi stáva tiež často, alebo sa nám stáva často, že tí klienti dneska sú dosť často, poviem, že iniciatívni v rôznych sférach a napríklad narážame na bankový register. Hej, to znamená, že on mal niekedy niečo požičané a prestal splácať. To je automatický KO, automaticky stopka. Hej, takže narážame na tieto aspekty. Nebavme sa napríklad o stavkovaní. Hej, že proste ako náhle banka vidí, že tie peniaze idú z účtu niekam do hazardu, je to KO kritérium. Takže tak. Takže byť pripravený je pre mňa základ. Tak doteraz sme hovorili o ľuďoch, ktorí uvažujú o hypotéke, ale teraz pohovoríme o tých, ktorí už hypotéku majú. A povedzme, že prichádzajú do fázy, keď sa im ponúka možnosť refixácie tzv. To znamená, že ten úrok si zaviazať na nejakú dobu. Je rozumnejšie uvažovať o kratšom časovom horizonte, alebo si to zafixovať na dlhšie? Ja aktuálne odporúčam takú zlatú strednú cestu a je to 3-ročný fix. Pretože vlastne 3-ročný cyklus dneska určitým spôsobom reflektuje na tie zmeny, ktoré dneska na tom trhu sú. Dôležitá je vec aj vedieť, že vlastne ja keď si aj zafixujem tú úrokovú sadzbu, to neznamená, že som zabetonovaný a nemôžem s tým nič robiť. Ja vždy aj počas fixácie, pokiaľ sa zmení situácia na trhu, môžem ísť za mojou bankou a požiadať ju, či s tým úrokom sa nedá nejakým spôsobom niečo robiť. Hej? To znamená, ak by nám rapidne znížili tie úrokové sadzby v rámci, alebo teda ten trh by sa dostal do situácie, že znižujeme úrokové sadzby, tak vlastne príď do tej banky a požiadajú možno o zníženie. Ten druhý aspekt je, že vlastne áno, pokiaľ už mi príde ten refixačný list, ktorý chodí 2-2,5 mesiaca pred tým výročím a banka tam vlastne dáva ponuku. Ako podnikateľský subjekt. Je to veľmi jednoducho. A ja si vlastne zvážim, že teda OK, či tá ponuka je vhodná pre mňa, alebo nie je vhodná pre mňa. Že vlastne, ak by som chcel z tej banky aj odísť, že nie je vhodná, tak prvú vec, ktorú ja dneska odporúčam, je komunikuj s vlastnou bankou. Pretože refinancovanie, alebo že chcem odísť z tej vlastnej banky, v ktorej som doteraz, má určité náklady. Sú s tým spojené náklady. A nemalé. No, vy ste to už začali, vlastne tú ďalšiu tému, lebo je to jedna z možností naozaj, že tú hypotéku si prenesiem do inej banky. Nie je to len taký, povedzme, lacný trik banky, ako získať si klientov z konkurencie?
Marketing je jedna vec, druhá vec je ekonomický zmysel, to znamená nákladovosť. Úprimne je dobre si spočítať všetky náklady, ktoré súvisia s tým, že odchádzam do inej banky. Hej? Pretože reálne dneska ono to nie je len o tom, že dostanem lepší úrok a zníži mi splátku o niečo, nejakú sumu, ale zároveň sú spojené s tým poplatky na katastri. Musím mať poistenú nehnuteľnosť, musím si otvoriť nový účet. Alebo potrebujem napríklad, že dneska banky sú v pozícii, že dáme ti lepšiu sadzbu, ale niečo za niečo. Hej? Takže buď potrebuješ mať k tomu, nejakému tomu úveru poistenie, k tomu úveru, alebo nejakú investičnú schému. Hej? Čiže niečo extra. A vtedy ti dáme lepšiu sadzbu. Hej? Takže, ale túto celú nákladovosť je dôležité spočítať a pokiaľ to bude ekonomicky prospešné pre klienta, tak áno. Ale pokiaľ nie, tak neodporúčam. A sú vyslovene nejaké situácie, keď by som si mal povedať, že nie, tak tú hypotéku si neprenesiem, alebo že by to mohlo byť pre nás nejaké riziko, povedzme? No, viete, to, čo hovorím, stále sa vraciam k tomu, že či je to pre klienta výhodné a je to na základe prepočtov. Hej? To znamená, ja stále to hovorím, že taká v jednoduchosti logická hranica je, pokiaľ mi klesne sadzba o 1%, tak tedy už to ten ekonomický zmysel môže dávať. Hej? Už sme tu teda spomínali tieto situácie, keď človek má povedzme nejaké finančné problémy. V minulosti tie úrokové sadzby vyleteli naozaj dramaticky veľmi vysoko. A štát tedy ponúkol pomoc ľuďom, tí, ktorí to nezvládali, nestíhali nejako splácať. Ale asi nie je veľmi rozumné sa spoliehať na štát v takýchto situáciách. My sme mali už niekoľko situácií v minulosti. Jedna situácia bola vlastne covidová situácia, kedy vlastne vtedy sme nevedeli ani, ako budeme fungovať. A vtedy vlastne prišla banka, alebo teda prišlo vlastne vyjadrenie, že áno, teraz pokiaľ si odložíš tú splatnosť tých splátok, tak nebude to mať negatívny záznam, nebudeš mať negatívny záznam v úverovom registri. Hej, takže to bolo OK. Ale potom vlastne, ak dneska požiadaš o nejakým spôsobom odklad splátok, tak automaticky sa to premietne do úverového registra. Hej? Čo je vlastne negatívny zápis. My sme mali vlastne práve vtedy, keď narástli tie úrokové sadzby na nejakým spôsobom na tie maxima, a to už bolo to post-covidové obdobie, vtedy, keď bola tá neúplne globálna situácia priaznivá, tak to bol som 2023, keď nám vlastne tie úrokové sadzby narástli niekde do úrovni 5%, tak tedy vlastne štát práve prišiel s bonifikáciou hypoték. S podporou teda, áno, že ti vlastne preplatíme časť splátky hypotéky. Bolo to zadefinované 1800 eur ročne, maximum 150 eur mesačne a 75% maximálne teda z tej splátky, ktorú bolo navýšená. Hej? Čiže pred a po. Hej? Čiže stará splátka, nová splátka. No, ale práve táto bonifikácia sa zrušila k 30. novembru tohto roka a od 1. decembra už platia iné pravidlá. To znamená, že štát preniesol túto povinnosť na dobrovoľnej bázi na banky. Takže posledný príspevok, ktorý príde na zvýšenú splátku, bude teraz v decembri. Zároveň, aké rozhodnutie ďalej, alebo akými rozhodnutiami prídu banky, to zatiaľ nevieme. Oni majú právo, alebo teda majú možnosť rozhodnúť sa do 30. apríla. Predsa len ešte sa dostanem k tej mojej pôvodnej otázke. Je rozumné podľa vás požiadať banku o ten odklad tých splátok? Lebo tak, ako ste naznačili, že už to bude mať niekde poznačené? Nie, určite nie. Určite nie. Ak by som sa dostal ja ako klient do situácie, že z ekonomickej situácie mi to nevychádza, aby som dneska tú splátku splácal, čo reálne, pokiaľ človek má pri sebe finančného špecialistu, tak vlastne základnými princípmi dneska je budovanie finančnej rezervy. Práve ktorá má slúžiť na neočakávané výpadky príjmu, ale ako náhle klient príde do banky a ešte horšie, ak nepríde do banky, hej, a prestane splácať, tak je to veľmi negatívny aspekt a teda do budúcna si ten klient len škodí v tomto prípade. Vy ste spomenuli už finančných špecialistov. Áno. Akí sú to vlastne ľudia? Kedy sa môžem na nich obrátiť? Respektíve v čom všetkom mi vedia pomôcť? Ja som presvedčený o tom, nie že si myslím, ale som presvedčený o tom, že dneska nemať finančného špecialistu je chyba. Bavíme sa fakt o finančnom špecialistu. Je to človek, ktorý je na tom finančnom trhu, rozumie práve tým finančným nástrojom, tej problematike. Rozumie od dôchodkov, hypoték, od investovaniu až po vytváranie čokoľvek dneska. Tak vlastne, pokiaľ ho klient nemá, tak ja si myslím, že si škodí. Hej? Práve lebo ten finančný špecialista pripravuje človeka na jeho finančný život. Na to, aby si plnil svoje životné ciele. Nie životné, ale finančné ciele. A jedno z aspektov je aj práve to,
pripraviť toho klienta na to bývanie. A hľadať tie možnosti, ako sa dostať k tej skutočne najjednoduchšej alebo tej najlepšej alternatívy pre toho klienta. No ale takéto informácie dostaneme aj v banke, nie je to to isté? Nie je to isté, pretože ak som pracovníkom banky, tak hájim záujmy banky. Hej, to znamená, ja ako zamestnanec banky poviem to, čo ponúka banka. My dneska máme vlastne preto tu niekoľko bank na Slovensku a niekoľko poisťov, niekoľko vlastne inštitúcií, pretože nie každá inštitúcia je dobrá na všetko. Preto aj v rámci napríklad tých hypoték, alebo teda respektíve v rámci toho bývania, aj klienti sú v rôznych situáciách. Aj posudzovania príjmu, bonity, ale to, čo je dobré, je, môžem si vybrať práve z tých ponúk jednotlivých bank a toto je vlastne na strane finančného špecialistu. Aby o tom rozhodol a teda vybral to správne riešenie. Na Slovensku máme nielen veľa bank, ale aj veľa finančných špecialistov. Ako sa medzi nimi zorientovať? Respektíve podľa akého kľúča by som si mal vyberať? Jedným z dôležitých aspektov je, a väčšine v tejto branži to funguje na základe referencií, odporúčaní. To odporúčanie je to vlastne to najlepšie, čo môže. Hej, že bol som spokojný práve s týmto človekom a odporúčam ti ho. Hej? Alebo nejaké dobré referencie niekde na sociálnych sieťach. Hej? Proste, že áno, s týmto človekom je skutočne mnoho klientov spokojných a preto odporúčam. U mňa osobne, alebo teda za nás, keď to môžem povedať, to najlepšie odporúčanie je práve to, keď nejaký známy ti odporúči človeka, s ktorým je nie že spokojný, ale nadšený. No, náš rozhovor sa blíži ku koncu. Tak ak by som vás mohol poprosiť o nejaké záverečné rady, možno odporúčania alebo aj varovania pre tých, ktorí uvažujú povedzme o tej hypotéke. Uvedomiť si jednu vec a to je to, že hypotéka je jeden z, by som povedal, najzložitejších produktov, nástrojov na finančnom trhu. To znamená, že ono to není jednoduchý proces. Od kúpy až po financovanie, až po vlastne kataster, zápis záložných práv a tak ďalej. Ten finančný špecialista prevedie klienta celým týmto procesom. Takže odporúčam určite mať pri sebe človeka, ktorý tejto problematike rozumie, ktorý sa hýbe na tom finančnom, na tom hypotekárnom trhu. A prevedie klienta od vlastne podpisu rezervačnej zmluvy, od tej prípravy dokonca ešte, vlastne to sa deje predtým, až k tomu, že kolaudujeme tú nehnuteľnosť a sme šťastní. Hej? Takže určite príprava, mať pri sebe človeka, ktorý tomu rozumie, vyhýbať sa odkladom splátok alebo nejakým negatívnym zápisom v registri. Hej? Že dokonca mám teraz takú úplne, že morbidnú situáciu, ale nie že morbidnú, ale vlastne, že klient, ktorý je skutočne zodpovedný, tak udiala sa jedna vec a má zaujímavé príjmy, že vlastne mal povolené prečerpanie, tzv. Kontokorant. A dostal sa do nepovoleného prečerpania, nejakých 10 eur to bolo. Koniec. Proste absolútne hneď zamietnutý úver, pretože pre mnoho bank je to KO kritérium. Takže mať pod kontrolou svoje záväzky, svoje úvery a určite, jak by som povedal, že stavkovanie, hazard, radšej nie. Hej. Takže to sú také moje odporúčanie. Takže príprava určite, mať pri sebe človeka a pozor na, už ak nejaké tie záväzky mám, tak platiť ich na čas. Hovorí Peter Horčiak, úverový špecialista Simple a Financial Services. Ďakujem za rozhovor, prajem všetko dobré. A ja vám ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ďakujem ešte raz.